Veľmi pekne, portulaka vyzerá krásne, ako aj Zorka Konde. Vítaj v Dámskom pekne. klube. Ahoj. Teším sa, ahoj. My sa tešíme, pretože mnohí naozaj netušíme, aké využitie, aké benefity má portulaka. A my sme sa rozprávali pred reláciou, či je to rastlina. Bylinka, do tej kategórie ju nezarodíme, aspoň teda na prvý pohľad, ale zaradzuje sa aj medzi burinu. Ako to teda je? No práve, že portulaku málo kto pozná a mne prišlo tak veľmi vhodné, aby som oboznámila divákov a všetkých, lebo je to exkluzívna rastlina, je to bylina a je to dokonca, hovoria burina. Čiže všetko. Rastlina, kvetina, burina. Áno. A hneď poviem aj prečo. My tu máme napríklad túto portulaku, ktorá veľmi krásne kvitne a dá sa pestovať aj ako trošku už vyšľachtená rastlina z portulaky, kedy ju môžeme sadiť na záhony a ja neviem, na balkóny, na terasy a podobne. Ale ja tu mám aj taký ilustračný vlastný obrázok, kde som nafotila portulaku a myslím, že teraz je akurát vhodný čas, že to úplne aj tematicky stíhame. Tieto väčšie listy, to sú jahodové listy, hej. Jahody ešte niekde sú, ale pomedzi ne úplne sama od seba začala rásť táto portulaka. Vidíme, ako sa tu ťahá. A bežne, čo by človek urobil, tak vytrhne tú portulaku, akože je to burina, ktorá sa mu nechtiac ťahá na tom záhone, na záhrade a podobne. Ale je to super potravina, keď si dovolím tak povedať, ako v tejto dnešnej dobe, že máme super potraviny, ale ja hovorím, že super potravina je všetko dobré, keď bereme všetko a jeme s mierou. No a toto je vlastne taká ťahavá rastlina burina, po ktorej šliapeme aj nechtiac a ona vyrastie kdekoľvek, medzi záhonmi, ťahá sa aj popri chodníkoch, dokonca aj z takej kamennej dlažby, čo je prerastená trávou, tak dokáže narásť. A je to jedinečná potravina. Konzumovať z tejto portulaky môžeme práve všetko. Môžeme aj stonky, ktoré... Spýtam sa, je aktuálne sezónna? Áno, práve úplne to stíhame, Andrejka, lebo teraz začína, práve toto je obrázok, ktorý som vyfotila teraz cez víkend a začína rásť, keby som to chcela pred 2 týždňami, tak to akože nestihnem, ale aj to počasie je také všelijaké, čiže úplne máme šťastie a môžeme dať do pozornosti divákom, čo si môžu na záhrade otrhnúť a dať do šalátov, do pokrmov a podobne. A nevyhodiť ako burinu. A nevyhodiť, bola by to sledujeme. väčšiná škoda. Dobre. Takže niečo o nej bližšie povedať, tak má také listy, ktoré sú troška sfarbené do červená. Vňať je sfarbená do červená, je hladká. A takisto má lístky také hutné, dužinaté. Čiže obsahuje aj veľa vody. Keď dáva semiačka, tak čo je pozoruhodné, že z jednej rastlinky môžeme mať až, toto treba si naozaj vypočuť, 193 000 semiačok dokáže jedna rastlinka. A dôležité je to možno preto, že človek nikdy nevie, ale dá sa z tej portulaky, z tých semien urobiť aj múka. Môžeme zomlieť aj múku z tých semiačok. Čiže ona je celá jedlá. Tak ako táto vňať, tak ako aj listy a dokonca aj tie semiačka. Samozrejme, že môžu sa aj kvety, alebo aspoň ozdobovať tými kvetmi rôzne pokrmy. No a ona sa ťahá až do dĺžky nejakých tých 60 cm. No a ešte je taká zaujímavosť, že obsahuje veľmi veľké množstvo látok účinných pre naše zdravie, čiže preto ju nevyhadzujme, ale používajme ju v kuchyni. Ona obsahuje napríklad rôzne vitamíny, veľa vitamínu E, vitamín A, teda beta-karotén, vitamín C. Preto je aj jej chuť taká, že keď si jej odlomíme alebo utrhneme ten listok a naozaj skonzumujeme, tak ona, tá chuť je taká citrónová, taká citrusová, ale veľmi, veľmi lahodná. Ale dobre je používať práve takúto, ktorá sa nachádza v záhrade ako burina. Skôr ako takú, čo kúpime niekde v tých obchodoch alebo veľkoobchodoch. Samozrejme, dá sa konzumovať, nič by sa nestalo, keby sme ju ako konzumovali, ale chutnejšia je tá, ktorá rastie prirodzene ako burina a tú skonzumujeme. No a ďalšie látky, ktoré obsahuje, tak sú to napríklad sú to glikozidy, saponíny, sú to flavonoidy, ale jedným slovom, čo by divákov zaujímalo, tak sú to látky, ktoré pôsobia podporne na náš imunitný systém. A ďalšie látky sú napríklad slízy. Tým, že sú tie listy také hutné, také naplnené vodou, tak obsahujú látky slizovité, ktoré veľmi dobre pôsobia na náš dýchací systém a keď máme nejaké bronchiálne ochorenie, teda napríklad suchý kašeľ alebo astmu,
a podobne. Čiže v takomto prípade môžeme buď konzumovať priamo tie listy, alebo ich môžeme trošku podrviť, zaliať vodou ako čaj a takto konzumovať. A túto rastlinu si môžeme pestovať počas celého roka? Aj v interiéri, ako si povedala? Dá sa. Teraz sa chcem prepracovať k tomu, že ten kašeľ počas celého roka je prítomný a môže teda prísť, že či existuje taká tá sušená verzia v plnej sile. No, dobre, že hovoríš, Andrejka, sušená verzia. Táto rastlinka je jedna z mála, ktorú nedoporučujem sušiť, pretože by zhnila. Čiže sušiť portulaku nebudeme, ale ona vlastne je vo svojom výkone, by som povedala, od mája do septembra. Potom dá sa samozrejme pestovať v nejakých skleníkoch alebo v pareniskách, ale ona miluje sucho a teplo, čo je na nej veľmi zvláštne, že miluje suché počasie. Pôda môže byť málo vyživená, to je tiež takou zvláštnosťou a dlho si udrží tú vodu vo svojich listoch, čiže veľa slnka a vie si udržať pomocou tých dužinatých listov aj tú vodu v sebe. Ty ju máš doma na balkóne? Na balkóne, v exteriéri. Mám ju v exteriéri. Čiže využitie na kašeľ, to znamená, že naozaj, že otrhnúť si čerstvé listky a skonzumovať. A skonzumovať. Ďalšie látky, čo má v sebe, tak je to napríklad obrovské množstvo omega-3 mastných kyselín. Hej, čo všetci poznáme, že podporujú zdravie srdca, podporujú zdravie mozgu, pôsobí protizápalovo, omega-3 mastné kyseliny. Na druhej strane však treba podotknúť, že omega-3 mastné kyseliny z rastlín nenahradia omega-3 mastné kyseliny z morských živočíchov alebo pri konzumácii morského mäsa. Hej, aby sme zasa boli naozaj v rovnováhe. Ale z rastlín má tá portulaka naozaj veľmi vysoké využitie. A samozrejme ju môžeme používať aj na podporu nášho srdca. Hej. Pôsobí pri prevencii kardiovaskulárnych ochorení, pretože vhodne pôsobí na cievy tými svojimi obsahovými látkami. Na mozog pôsobí dokonca proti demencii. A takisto obsahuje amíny, noradrenalín a dopamín, ktoré sú vlastne dôležité pre našu dobrú náladu. Takže od dýchacích ciest, cez kardiovaskulárne zdravie, mozog, dobrá nálada, naozaj má veľmi, veľmi široké použitie a môžeme ju používať takto najlepšie za čerstva a za surova ju používať, pretože ako sme spomínali, môžeme ju konzumovať voľne, že si otrhneme lístky, môžeme si ju pridať do šalátov, dobre sa kombinuje napríklad s paradajkou, s úhorkou, s akýmkoľvek šalátom, môžeme si z nej urobiť pesto, môžeme si ju pridať do smutíčka, do polievok alebo na zdobenie nejakých jedál mäsitých. Alebo samozrejme môže sa aj variť alebo dusiť k nejakému mäsu. Akurát hovorím, nie je dobré ju sušiť, pretože by zhnila. Čiže široké použitie má a treba si naozaj vážiť tú, nechcem povedať ani burinu, lebo je exkluzívna rastlinka a bola by škoda, keby ju vlastne záhradkári vyhodili a nezaniesli do kuchyne a neskonzumovali. Spýtam sa ešte k záveru. Si mi spomínala, že môže byť vhodná aj na opuchy, alebo teda môže byť nápomocná pri opuchoch? Áno, veľmi nápomocná je pri opuchoch, kedy vlastne rozdrvíme na takú šťavu alebo na kašičku. A môžeme, z listov? Z listov, ale môže byť aj z tonka. Všetko môžeme nejak rozdrviť alebo rozomlieť, aby sme dostali takú kašovitú zmes. A zvonka ju môžeme používať na obklady, na opuchy, na nejaké bolesti, na uštipnutia hmyzom alebo na rozličné kožné defekty alebo dokonca aj popáleniny. Takže použitie má naozaj veľmi široké a verím, že teraz, keď uvidíme v záhrade alebo kdekoľvek po chodníku na nejakých zdravších miestach rast túto portulaku, takže si ju prinesieme do svojej kuchyne. Po tomto rozhovore a informáciách rozhodne áno. Zorka, veľmi pekne ti ďakujeme. Želáme krásne leto. Ďakujem veľmi. A dokonca portulaku veľmi dôverne už podľa všetkého pozná aj Milo, pretože som sa rozprávala s Milom presne na túto tému, ktorý využíva portulaku aj v kuchyni pri varení. Ešte raz, Zorka, veľká vďaka, všetko dobré. Ďakujem podobne.